Počúvate iné zdôcha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Komentár: Chrunkavé nadmerné zisky vyšiel na blogu SME 31. mája 2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Rozdávať voličom darčeky je príjemné. Ak pošlete na detičky 100 euro je to takmer najisto čistý politický zisk. Aj preto sme za posledných pár rokov videli mnoho desiatok sociálnych opatrení, my sme ich prestali rátať niekde pri česli 60 ešte za minulej vlády. V dobrých ekonomických časoch sa sociálne balíčky robia e jedna radosť. No s 5 miliardovým deficitom to začína byť ťažšie. Je politicky pochopiteľné, že nejaká ad hoc reakcia prísť musela, okamžitý balíček iste mnohým domácnostiam zjednoduší život s rastúcimi cenami. Problém je miliardový sociálny balíček. Dlh nepríjemne páli a zvyšovanie daní treba robiť opatrne. DPH alebo daň z príjmov nepripadá politicky do úvahy. Našťastie pre vládu existuje skupina daňovníkov, nad ktorými málo kto zaplače. Sú nimi veľké podniky. Ešte som nepočul o tom, že by ľudia išli do ulic protestovať proti zdaneniu bank alebo energetických podnikov. Keď ste však vláda, ktorá sa aspoň snaží tváriť pro podnikateľsky, potrebujete lepšie aliby. Takže z rukáva sa vyťahne argument o nadmerných ziskoch. Veľké korporácie a ešte s nadmernými ziskami? To sú vyššie dane priam morálna povinnosť. Problém je v tom, že ekonomia pozná zisk, ale nie nadmerný zisk. Prídavok nadmerný je čisto politická retorika. Nadmerný voči čomu? Minulému roku? Piatim minulým rokom? Konkurenci v okolitých štátoch či v Európe? So ziskovou maržou vyššou ako XY%? Percent? To sú všetko subjektívne rozhodnutia konkrétnych ľudí. Prečo sa zastávam kapitalistov v cylindroch a nedoprajem deťom? Z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je rokmi overený. Logika takejto dane je dočasná. Nemôžete mať trvalo nadmerné zisky, inak to nie je nadmerné, ale priemer. Lenže skúsenosť ukazuje, že raz zavedená špeciálna daň sa časom zmení na daň trvalu. Konkrétne osobitný odvod podnikania v regulovaných odvetviach, banková daň bola dočasná dekádu, ani nevieme ako a zrazu je z nich trvalá odvetová daň. Druhý dôvod je komplexnejší. Pri porovnaní s minulosťou firmy sa aj zisky môžu pozorovateľovi zdať nadmerné, lenže zisky nefinancujú minulosť firmy, ale jej budúcnosť a tú nepoznáme. No mnohé naznačuje, že ekonomická budúcnosť bude v najbližších rokoch ťažšia. Napríklad inflácia. Firma pred desiatimi rokmi kúpila linku napríklad za milión eur. Keď ju firma bude tento rok obnovať, nebude možno stať už milión eur, ale kľudne 3 milióny. Milión zisku jej v roku 2012 kúpil celú linku, dnes milión zisku kúpi už len tretinu linky. Nehovoriac o tom, že firma daňovo odpisovala linku v cenách roku 2012, hoci reálne nákladové odpisy, teda cena náhrady linky v každom roku, stúpali. Ďaka vyššej inflácii tak firma na daniach zaplatila viac, pretože si neuplatnila reálne náklady. Druhým príkladom je energetická transformácia. Áno, rafinérie či elektrárne si knihujú solidné zisky no zároveň ich čakajú masívne investície do zmeny technológií, ktoré sa z tých ziskov budú platiť. Jadrovú elektrárne sa podarilo za cenu obrovského dlhu dostávať práve vďaka očakávaniu budúcich ziskov. Nedopadne to tak, že zisky sa daňami odčerpajú, ale potom sa výhybka prehodí a štát bude dotáciami z daní zase financovať zmenu technológií v týchto spoločnostiach? Daňový systém by mal byť jednoduchý a transparentný. Všetky špeciálne dane krivia motivácie, investície a finančné plánovanie. Za normálnych okolností by sme napísali, že ak sa vláda chce nevyhnutne uchyliť k špeciálnej dani, mala by mať aspoň jasne stanovený dôvod, cieľ a dobu trvania. Ale nezniženie sadzby DPH aj po poklese schodku po 3% nám dalo jasnú lekciu a potvrdenie známeho. Nič nie je tak trvalé ako dočasná daň. Preto neostáva nič iné, ako s daňou nesúhlasiť principiálne. Mimochodom, ak má niekto pocit, že veľké spoločnosti majú nadmerné zisky a mali by sa o ne podeliť s ľuďmi, kapitalizmus má na to jednoduchú odpoveď. Akcie a dividendy. Dnes si každý môže behom chvíle otvoriť účet u brokera a nakúpiť si akcie Enelu, MOLU, Volkswagenu a mnoho ďalších a tešiť sa z ich ziskov, ak naozaj verí tomu, že ich finančné výsledky sú fantastické.